Pred montážou nárožia si pripravíme držiaky nárožnej laty s klincom, ktoré umiestnime na nárožnú krokvu vo vzájomnej vzdialenosti 70 cm. Na držiaky upevníme nárožnú latu. Rezané škrydly kladieme až tesne k nárožnej late a prichytávame vrutom alebo príchytkou rezaných škrydiel. V prípade potreby využívame tak ako pri úžľabí polovičné škrydly pre lepšie uloženie rezaných škrydiel. Pri kladení hrebenáčov na nároží je potrebné správne výškové osadenie nárožnej laty. Jej výšku určíme tak, že položíme hrebenáč cez dve vlny škrydly a latu výškovo osadíme tak, aby sa svojou vrchnou hranou opierala o spodnú stranu hrebenáča v jeho ušej časti. Na takto pripravené nárožie namontujeme krycie pásy nárožia pre suché kladenie hrebenáčov. Firma Bramag má vo svojom sortimente dva typy. Tu je montáž krycieho pásu nárožia Figarol. Pri práci s týmito materiálmi je potrebné dbať na to, aby podklad pre ich lepenie bol suchý, odmastený a zbavený prachu. Ďalším riešením je použitie krycieho pásu nárožia Metal Roll. Oba pásy sa dodávajú v šírke 28 cm a dĺžke 5 metrov. Ich konštrukcia umožňuje prídavné odvetranie strechy v nároží. Po montáži pásov je možné prikročiť k pokládke hrebenáčov. Montáž začíname položením hrebenáča pre ukončenie nárožia. Hrebenáče prichytávame príchytkou a utesňovacím vrutom.